dobrý deň, vítajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Podnikateľ Marian Kočner má povesť Arcilotra. Otázka je, či oprávňuje kohokoľvek porušiť pri danej povesti Mariana Kočnera pravidla. Dozvedeli sme sa, že miestnosť číslo 4, v ktorej sa advokáti radili s Marianom Kočnerom a kde si dohadovali, akým spôsobom budú postupovať pri jeho obhajobe, bola odpočúvaná. O aspektoch tohoto problému sa teraz budem rozprávať s dekanom právnickej fakulty Univerzity Komenského Eduardom Burdom. Dobrý deň, vitajte. Príjemný dobrý deň. Pán dekan, ďakujem, že ste takto uprostred leta reagovali, ale táto téma je mimoriadne závažná. Dozvedeli sme sa, že orgány činné v trestnom konaní odpočúvali teda obrazom aj zvukom miestnosť číslo 4, kde sa podnikateľ Marian Kočner, obvinený vtedy v kauze zmenky, radil so svojimi advokátmi, radili sa o postupe. Ako expert na trestné právo, ak sa pozriete na toto, čo vám napadne ako prvé? V práve v zásade máme tri také skupiny problémov. Jedna skupina problémov má jednoznačné riešenia. To je inak väčšina problémov, napriek tomu, že ľudia si možno častokrát myslia opak. Potom sú také, ktoré sú veľmi zložité a potom sú také, ktoré majú jednoznačné riešenia, ale občas z nich vyjde nejaká pomerne zložitá výnimka. A to je presne tento uh, tretí prípad. Naozaj vo všeobecnosti treba povedať, že nie je možné, aby bol odpočúvaný obhajca a jeho klient, a hlavne nie orgánmi činnými v trestnom konaní, pretože samozrejme je to jeden z najbrutálnejších, najzásadnejších uh, zásahov do práva na obhajobu. A toto je naozaj v celom demokratickom svete úplne jasná, štandardná, štandardná vec. To znamená, že takéto odpočúvanie priamo v rámci, v rámci ústavov na výkon trestu odneťa slobody alebo na výkon väzby je maximálne, maximálne neštandardné a naozaj zachádza príliš ďaleko. Dá sa na, povedať, že takéto praktiky používajú štáty, ktoré nie sú štandardne demokratické napríklad? Uh, áno, to sú vyslovne policajné štáty totality, ktoré bežne používajú takéto, takéto praktiky. To znamená, že v demokratickom štáte toto určite nie je štandard, nie je to bežné, nemalo by sa to stávať. Na druhej strane je tam tá jedna výnimka a s tým vlastne počíta aj trestný poriadok, lebo trestný poriadok nehovorí o tom, že sa má odpočúvať obhajca a jeho klient, ale je vyslovene uvedené, že ak obhajca rozpráva so svojim klientom o, tej, o nejakej trestnej veci a zistí sa to, že to v tých odposluchoch bolo, tak jednoducho má sa takáto informácia zničiť a nemá sa použiť. To znamená, že počíta sa s tým, že sa to stane, aj keď je pravda, že sa s tým počíta väčšinou skôr náhodne teda vtedy, keď nie je vo výkone trestu odňatia slobody alebo vo výkone väzby ten klient. A je jednoducho, to prebieha niekde, napríklad v jeho dome alebo, alebo podobne. Mhm. Mm Ale nie v tej výsluchovej miestnosti. Ale nie ja v tej miestnosti. V tomto prípade, možno, aby naši diváci, ktorí nie sú právni experti, a možno mnohí, chvála Bohu, neprišli ani do styku s orgánmi, či inými v trestnom konaní, dá sa prirovnať to právo na súkromie, na... na to tajomstvo medzi advokátom a medzi jeho klientom k spovednému tajomstvu, tak ako keď ten človek sa zverí tomu farárovi a jednoducho je nepripustné, aby to niekde uniklo, aby to niekto iný počúval, aby sa to niekde inde objavilo. Je to, je to plus-minus porovnateľné? Myslím si, že je to celkom dobré prirovnanie, lebo v jednom aj v druhom prípade je základ toho spovedného tajomstva, alebo v tomto prípade toho práva na obhajobu, to, že sa môže... Mal by sa vlastne ten, ten klient vo vzťahu k advokátovi alebo spovedník vo vzťahu k kniazovi by sa mal vlastne porozprávať úplne úprimne o všetkých tých veciach, o všetkých tých aspektoch. A to je základná vec. Pretože ak chce obhajca, aby boli dodržané všetky práva toho jeho klienta, ak to chce aj klient, aby jednoducho obhajca neurobil nejakú chybu, tak ono je úplne ideálne, keď naozaj vie všetko, čo a ako sa stalo. Je pravda, že sú niektorí obhajcovia, ktorí tvrdia, že pravdu nepotrebujú poznať, ale ja si myslím, že väčšina je skôr takých, ktorí naozaj potrebujú vedieť, ako to bolo. To znamená, alebo minimálne to, ako to vnímal ich klient. Nie ako to bolo, ale ako to vnímal ich klient. Takže tuto je tá pointa takéhoto, takéhoto tajomstva a vlastne toho súkromia že vlastne musí mať ten obvinený, ktorý môže byť naozaj aj nespravodlivo obvinený. Alebo nemusí byť nespravodlivo obvinený, ale môžu to byť veci, ktoré naozaj nie sú čierno-biele. Alebo možno že aj len kvôli tomu, aby mu nakoniec ten obhajca povedal, že vieš čo, ale toto je taká situácia na tvojom mieste, aby som sa radšej priznal a budeme hrať s takýmito kartami, čo znamená, že to vlastne napomáha celému tomu trestnému konaniu jeho priebehu tak jednoducho toto sú tie dôvody. Tu nie je dôvod niečo, niečo tajiť z toho dôvodu, že sa na to nemá prísť. Jednoducho my máme v práve aj v trestnom práve iné prostriedky, na základe ktorých sa má k rôznym veciam prísť. Ak by som mal ešte jednu vec, aby som povedal, kedy môže prichádzať k tej výnimke, kedy aj komunikácia medzi obhajcom a obvineným kedy je možné ju vlastne zaznamenávať a robiť odposluchy, tak to je vlastne vtedy, ak je tam vyslovené podozrenie, ale to podozrenie musí byť konkrétne, nie len, že si poviem a čo ak náhodou, teda, že si vyšetrovateľ povie čo ak náhodou, ale musí mať konkrétne, konkrétne nejaké indície k tomu, ktoré vedú k tomu, že je tam podozrenie, že páchajú trestný čin priamo v rámci tých porad, alebo že sa pripravujú na nejaký mm. nový trestný čin. Čiže keby, dajme nejaký príklad, keby napríklad ten obvinený povedal svojmu advokátovi, pôjdete za tým a za tým, kto je svedok a vyriešite, že ten svedok nebude rozprávať trebárs. Hej? Takéto podozrenie napríklad. by tam muselo byť a to podozrenie by muselo byť ale nejakým spôsobom odôvodnené, hovoríte, hej? že museli by mať takú informáciu organične v trestnom konaní. Presne tak. Museli by mať mm -hmm. takú informáciu, to znamená, že Buď by niekde prenikla nejaká elektronická správa, ktorá by bola normálnym spôsobom zachytená, alebo by sa, povedzme, preriekol ten obhajca alebo niekto, niekto ďalší. Takže museli by tam byť nejaké takéto konkrétne okolnosti. No v tomto prípade, v prípade Mariana Kočnera a odpočúvania tej miestnosti číslo 4 v ústave na výkon väzby, išlo o to, že Kočnerovi mal prísť do väzenia list od istého advokáta z Nitry ktorý mu ponúkal nejaké peniaze za to, že sa niečo vybaví. A táto korupčná záležitosť bola tým momentom, že si požiadali o príkaz, alebo teda o povolenie toho odposluchu na špecializovanom trestnom súde. Tam bol jasný ten príbeh, že nejaký advokát, pán Eš, pošle list Kočnerovi. A na základe toho listu je tam podozrenie, že by tam mohlo dôjsť k nejakej trestnej činnosti, ktorú by oni dvaja páchali. Lenže toto celé sa nepo, ne, nepotvrdilo, nepreukázalo. Ten pán z Nitry dotyčný povedal, že on taký list nepísal, že on s tým nič nemá, vôbec nič sa v tom nepohlo, ale napriek tomu dva mesiace oficiálne bol povolený od posluch tej miestnosti. Čo si myslíte o tom ako expert? Ak sa nemýlim, tak kočner dokonca na to upozornil, však podľa tých medializovaných informácií. To znamená, že tam mal byť postup taký, že pokiaľ to bolo čo len trošku možné, a Kočner chcel v tomto spolupracovať, tak jednoducho mali zorganizovať to stretnutie s týmto obhajcom a malo byť to konkrétne, to konkrétne stretnutie malo byť monitorované, mm -hmm. odpočúvané. Ak aj nechcel spolupracovať, to ja neviem, tak v takom prípade naozaj bolo potrebné, aby riešili konkrétne tohto, tohto obhajcu a konkrét, ktorý mimochodom nebol v, tej, v tých kočnerových veciach obhajcom, on sa len ponúkal. To znamená, on že sa mali... ani neponúkal, to je, na konci dňa sa zistilo, že to bolo celé vyfabulované, že to bola, vyzerá to ako veľmi dobrá zamienka na to, aby tu miestnosť číslo 4 dva mesiace v kuse mohli monitorovať a počúvať všetky porady Mariana Kočnera s jeho advokátmi, ako sa radili Predpokladám, že o kauze zmenky, ale tak možno, že pri tých rozhovoroch mohlo prísť aj čokoľvek iné. A teraz otázka znie. Ak sa tam z týchto odpočutých rozhovorov medzi Marianom Kočnerom a jeho advokátmi, teda nie tým pánom advokátom z Nitry, tým pánom Eš, nebudeme ho menovať, teda ak, ak vyplynulo z tých porád Kočnera s jeho advokátmi niečo, mohli sa toho chytiť organične v trestnom konaní a rozpracovať nové línie vyšetrovania v nových ďalších veciach? dva také aspekty. Ak by to bolo tak, že naozaj sa ponúkal ten advokát. A ja beriem to, že takýmto spôsobom ešte listom do ústavu na výkon mm -hmm. trestu odneťa slobody a do, na, do ústavu na výkon väzby jednoducho takéto niečo posielať. To tak by ako robil to... samovrach advokátsky? Áno, to by bol úplný, mm. úplný samovrach. takže tiež to veľmi nepovažujem za pravdepodobné. Ale ak by to tak bolo, tak uh, mali monitorovať uh, potom jeho, či sa s nejakými prostredníkmi, kočnerovými napríklad, uh, nestretáva. Ak to tak nebolo, ak to bolo vyfabulované, čo kľudne môže byť na prvý pohľad, ale my to samozrejme nevieme posúdiť, chcelo by to No vyšetrovalo vyšetrenie. sa to, vyzerá to tak, že to odišlo do strate na celé. No to je škoda, že to odišlo do strate to, by sa bolo, bolo by sa tomu treba ešte viacej povenovať z orgánov činných v trestnom konaní. Lebo ono to naozaj vyzerá tak, že tam mohlo prísť k nejakým, k nejakým manipuláciám alebo pokusom aspoň manipulatívnym spôsobom získať nejaké ďalšie informácie. A teraz, dobre, dostali sme sa do toho, že tie rozhovory boli, boli monitorované. Ja predpokladám, že v tých rozhovoroch nič zásadného nepadlo, že tam nepadli žiadne slova o tom, že by sa dohadoval kočňať so svojimi obhajcami na nejakých trestných činoch, že by išli páchať trestné činy, pretože keby to boli bývali keby to tam bolo bývalo padlo, tak zrejme by sa to použilo. Pretože je možné aj v iných trestných veciach používať odposluchy, ak samozrejme sú to trestné veci takého charakteru, na ktoré je možno používať odposluchy. Lebo nemôžete na hoci aký trestný čím používať tieto odposluchy. Ono to, alebo teda záznam komunikácie, obrazov, vyhotovanie obrazových, zvukových a obrazovo-zvukových záznamov. A musia to byť zločiny alebo to legalizácia príjmov z trestnej činnosti, prípadne korupcia. A ešte nejaké takéto závažnejšie trestné činy. To znamená, že predpokladám, že tam nič takého to nepadlo. Pravdepodobne keby to padlo, tak by to asi uh, boli bývali použili. V tom prípade, ale by sme sa dostali naozaj do toho problému úplne jednoznačného, či tie vysluchy boli legálne, či to celé nebola len zámenka, pretože naozaj... Takéto niečo, takéto niečo urobiť, že priamo odpočúvať tú, tú celú na poradu advokáta s klientom, tak to sú naozaj znaky, znaky policajného štátu. Je pravda tá, že viacerí advokáti hovorili, patrí to tak, do takého by som povedal možno trošku folklóru, že majú obavy, že, takéto, že tieto vysluchové miestnosti nie sú úplne bezpečné. A opäť je to jedna z tých vecí, kde sme si vo všeobecnosti povedali, myslím, ostatní odborníci na trestné právo, no niečo na tom byť môže, ale snáď to tak nie je. V tomto no, ale teraz prípade vidíte, sa, ukázalo, že, je. že je. Takže je to zasa do mozaiky toho, akým spôsobom prebiehajú niektoré vyšetrovania u nás. Ďalší taký dôkaz, alebo neviem, či dôkaz zatiaľ indícia, alebo dôkaz, to, sa, to by sa malo niekde, niekde preukázať v nejakom konaní tak je to proste fakt, ktorý poukazuje na to, že v rámci toho, ako sa tieto zložitejšie ekonomické trestné činy vyšetrujú a korupčné trestné činy, ako sa vyšetrujú v ostatných rokoch u nás, že jednoducho je to vec, ktorá si zaslúži bližšiu pozornosť a bližšie vyšetrenie, či naozaj neprichádza, alebo či v niektorých prípadoch neprichádza aj k určitým buď manipuláciám alebo nezákonnostiam a teda k zneužitiu právomocí verejného činiteľa. Ešte je otázka, lebo tam a, niekto zo zúčastnených, či advokáti, alebo Marian Kočner, alebo teda obe strany, povedali, že boli monitorovaní, že sa na nich díval a, personál väznice cez nejaké plexisklo. Prvá otázka je, že či môže personál väznice alebo príslušníci a, justičnej stráže alebo policie nejakým spôsobom cez okno sledovať, čo sa deje v tej miestnosti. Takto, oni v zásade monitorovať by ich mohli z toho hľadiska, či sa tam nedeje naozaj niečo, niečo nepristojné, nejaké motáky, nejaké motáky mm -hmm. a nejaké, nejaké takéto informácie. Uh, sú to také veci, ktoré sú tak veľmi na hrane upravené, takže skôr by to byť, skôr by to byť nemalo. Ale viem si to predstaviť. Druhá vec je tá, samozrejme, e, zasa vieme, že existujú ľudia, ktorí vedia napríklad e, odpozerávať e, zúst. zúst. Hej, to znamená, že keby aj prišlo k nejakému takémuto monitorovaniu, tak určite by tam mali byť zabezpečené tie veci tak, aby jednoducho ich nemohli sledovať tie ústa. Pretože to sa dá napríklad, ano. keď by tam aj toho človeka nemáte, tak to sa dá nahrať, to sa dá potom jednoducho spätne nejakým spôsobom. Áno, znalci, znalci posunkovej reči väčšinou veľmi dobre dokážu odozerať aj z aj pohybov pier. Iná otázka ešte, ale opäť to s tým súvisí a viete si predstaviť, že v nejakom, v jednom inom prípade, nebudem ho teraz menovať, pri stretnutí advokáta s klientom bol priamo v miestnosti prítomný príslušník väzenskej a justičnej stráže a priamo v tej miestnosti sedel a počúval. Je toto prípustné? Absolútne nepripustné. To je taký zásah do práva na obhajobu, lebo jednoducho nemôže počúvať, ten, tam, je, tam je chránený ten obsah vlastne toho, čo si povedia. Hej, to znamená, že musí byť, musia byť vytvorené také podmienky, aby bolo jasné, že ten obsah zostane len medzi, medzi nimi, toho, čo si navzájom povedia ten advokát s tým klientom. Preto hovorím, že nie je to tak jednoznačné z hľadiska sledovania toho, čo sa tam priamo deje, či si niečo nevymieniajú, či si niečo nedávajú a, a podobne. Takže tam je to také otáznejšie, ale z hľadiska toho, ak by mohol ten obsah niekto sledovať, tak to je absolútne nepripustné. Z procesného hľadiska, keď vyplynie, že tie miestnosti, v ktorých sa radil obvinený a jeho advokáti, že boli odpočúvané zvukom, obrazom, obrazom aj zvukom, prípadne, že niekto tam sedel fyzicky v tej miestnosti, a je o tom záznam, hej, že ten advokát napríklad konkrétne v tom druhom príbehu namietal, upozornil, že počas môjho stretnutia s klientom bol v miestnosti príslušník hej, a dvakrát to tam zdôraznil. Uh, toto je procesné pochybenie, ktoré by zakladalo potom nejaké ďalšie kroky, ktoré by možno zmenili príbeh toho procesu, mohli by aj napríklad zmeniť výsledok toho procesu, že by sa znova vrátil naspäť na súdne prejednanie, ako to vlastne právo má mohli, ale aj nemuseli. To závisí naozaj od toho, čo konkrétne bolo povedzme, v rámci tých porád. Vo všeobecnosti je to tak zásadné porušenie práva na obhajobu, že naozaj jednoducho je to aj dovolací dôvod teda na použitie mimoriadných opravných prostriedkov. Dokonca, aj keď to je, môže byť pre niekoho právne sporné, ale ja si myslím, že aj teoreticky obnova konania v tomto prípade prichádza do úvahy. A jednoducho, samo o sebe to môže nám vrátiť ten proces niekde na začiatku a vykonať to vlastne odznova a, a poriadne, alebo minimálne do nejakého, do nejakého štádia, napríklad do dosudného do, do štádia. Na druhej strane, treba povedať, že Môžu byť aj konkrétne niektoré dôkazy, tie, ktoré sú rozhodujúce pri, pri rozhodnutí o vine a o treste, ktoré týmto nemuseli byť ovplyvnené. Ak by to bola taká situácia, tak potom by nemuselo byť, aj keď by tam bolo zásadne porušené právo na obhajobu, tak by nemuselo byť to rozhodnutie zrušené a jednoducho mohlo by byť. Ten rozsudok by platil, bol Áno, by potvrdený. No ale v každom prípade skonštatovali ste, že bolo tu porušené právo na ten dôverný styk. A vysoko pravdepodobne. Ale... Vysoko pravdepodobne z toho, čo zatiaľ vieme a čo už aj potvrdili aj, či už advokátska komora sa k tomu vyjadrovala, alebo ďalšie orgány sa k tomu vyjadrovali a potvrdzovali, áno, bolo to tak a tak. Otázka je, že čo Európsky súd pre ľudské práva, ak sa napríklad obrátí Marian Kočner ďalej a bude namietať takéto postupy voči jeho osobe, má šancu uspieť? šancu usypieť má a s takýmto niečím opäť to je vysokopravdepodobné, ale tiež treba povedať, že čo to bude znamenať. Ono to totižto môže aj nemusí znamenať to, že bolo to jeho právo porušené takým spôsobom, že to ovplyvnilo úplne zásadným spôsobom výsledok toho konania. To znamená, že môže prísť aj k takej situácii, že bude konštatované hrubé porušenie práv Mariana Kočnera, bude mu priznané aj nejaké odškodné za to, ale zároveň ten rozsudok môže platiť ďalej. Alebo to môže byť aj takým spôsobom, že jednoducho jednoducho bude skonštatované, že to zásadným spôsobom ovplyvnilo celý ten výsledok konania a vlastne v celom tom konaní bolo, bol porušené právo na spravodlivý proces a jednoducho to nie je akceptovateľné. V každom prípade, keď aj bude nejaké odškodné, kto to zaplatí? To no, zaplatí štát. Čiže my? Áno, samozrejme. Aj keď zase treba povedať, že ten Európsky súd pre ľudské právo väčšinou až také veľké odškodné Nepriznáva, ale je, je to aj tak. Presne tak, presne tak ako sú, je to mrhanie verejnými prostriedkami, v podstate z istého uhla pohľadu, keď sa na to pozrieme. Ale zase štát si musí zodpovedať za to, čo robia jeho výkonné orgány. Vy ste tu niekoľkokrát zopakovali výraz policajný štát a porušovanie práv a pravidiel. Čo hovorí takáto praktika, ktorá teraz vyplávala, o ktorej sa tu celý čas rozprávame? čo hovorí, že takéto praktiky používajú naše orgány činné v trestnom konaní, čo to vypovedá o stave nášho právneho štátu. V zásade treba povedať, že ten právny štát treba vždy v každom štáte chrániť a nejaké porušenia sa jednoducho v každej krajine nájdú. Ale problém je ten, že v posledných rokoch sa u nás tieto veci kopia, že ich je jednoducho pomerne dosť a niektoré z nich sú už aj minimálne z toho faktického hľadiska, hľadiska preukázané. Akurát nie sú zasadené ešte do relevantného kontextu v rámci tých jednotlivých trestných konaní, ktoré by niektoré sú, niektoré by predpokladám, že ešte len mali byť. A úprimne povedané, ja sa obávam, že to, čo je tu za posledné roky, že to je, sú najväčšie facky právnemu štátu, aké sme tu kedy mali naozaj od čas únosu, únosu syna prezidenta Michala Kováča. Takže od tých si myslím, že sme tu nemali väčšie také viditeľné problémy s právnym štátom, než je to práve, práve teraz v tomto období. A som presvedčený, že sa s tým jednoducho musíme vysporiadať, a musíme rozkryť, odokryť postupne, čo sa, tu, čo sa tu, deje a nejaké schovávanie sa za nejaké nezmyselné floskuly o rozviazaných rukách a podobne, ktoré viete, na jednej strane môže to mať pozitívny efekt, na druhej strane to môže mať efekt práve absolútnej svojvôle, tak jednoducho toto, toto Tu to sa musí podrobne preveriť a zistiť, čo sa tu v posledných rokoch v rámci orgánov činných v trestnom konaní v týchto exponovaných kauzách dialo. Ďakujem pekne, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem pekne. Dovidenia. Mojím hosťom bol dnes dekan právnickej fakulty Univerzity Komenského Eduard Burda. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalšej epizode relácie Teraz takto s Ankou Žitnou. Dovidenia.